nádhery, takej tej autovej nádhery, ktorá tu je. A rovno privítam Adrianu a Dara, to je normálne naša... Nie, počkaj, tu je Adriana Jeleneková, organizátorka, a toto je Daro Štrba, čiže my sme sa tu normálne zišli. Adriana na druhú a Dara na druhú. Áno, to sú naša alternácia najbližšia. Nie, vážna vec, prehliadka amerických aut, to je to, čo ste nás došli, na čo ste nás došli upozorniť. Kedy a kde? Alebo víkend amerických aut 24. to je sobotu. Začíname v Trenčine na Mirovom námestí, presnejšie o 12. Od tej 12. do 2. tam vlastne budú vystavené tieto prekrásne americké autá, ale samozrejme nielen tieto, tam príde možno do 40 kusov. To znamená, že už sa chystá jeden Američan. Priamo z Ameriky príde a vystaví svoj nádherný Cadillac v smotanovej farbe. No a samozrejme, že my potom pokračujeme cez Banovce nad Bebravou do Prievidze. Opäť to bude na námestí, čiže tam bude potom ako taká Elvisovská atmosféra, Frank Sinatra, skrátka... Úplná Amerika. Ale aby to nebolo len v tom americkom štýle, lebo sme v Európe, tak vlastne nás dovedú mažoretky s Talianmi, so zástavníkmi. Skrátka, bude to tam ozaj akože doplnené ešte pompezným fantasmagorickým programom. No a nakoniec vlastne vôjdeme do Bojníc, pretože my sme totižto spojili Trenčiansky región s Hornonitrianským, čiže Trenčiansky hrad s Bojnickým zámkom. Dva krásne, nádherné objekty Trenčianskeho samosprávneho kraja, takže myslím si, že to bude úplne úžasná vec, ale teraz ako toto sú naozaj auta od starých, poďme k nim bližšie, lebo to sú auta od tých najstarších. Tak napríklad toto je Corvetta. Je to Corvetta Stingray z roku 70. A koho je to auto? Máte to aj majiteľa? 64. Je tu majiteľ tohto auta? Áno, je majiteľ. A kde? V tom hámri. Sedí v hámri. Sedí a nechce prísť. Dobre, ale to sú... Lebo vy ste hovorili, že toto je také auto... Toto autičko má vraj vlastne aj Bon Jovi. Normálne, It's My Life, môžeme nakúknúť donútra. Áno, nech sa páči, môžeme si aj sadnúť. Môžu si aj potom tí ľudia, ktorí vás prídu pozrieť, tie americké auta, že určite. Dovolia si sadnúť o tom to je, že vlastne bude nádherná výstavka na tých jednotlivých námestiach, preto sme si vždy zarezervovali tie 2 hodinky, aby teda tí ľudia sa mohli odfotiť. Čiže nebudeme sa len pozerať zvonku, dá sa aj sadnúť, vyskúšať, preveziete. Majiteľ auta bude vlastne pri svojom autičku a není podľa mňa problém, keď sa človek každý spýta otec nejakého synčeka, keď bude chcieť ho posadiť do auta, není vôbec problém. Dobre, vám sa páči ako žena, teraz to potrebujem názor, že prečo americké auto? Tak myslím si, že je to taký určitý luxus. To znamená, že každá žena túži po tom luxuse. Áno. A tým pádom nech žije Amerika. Dobre, takže ja len pripomeniem, že Trenčín od 12. Od 12. do 14. Prievidza od 3. do 17. a od 17. Bojnice až teda do hotela Regia. Hurá, hurá, hurá. Dôležitý ešte deň sobota. Áno. Nezabudnite. Sobota 24. Pozvaní, no a vy ste takisto ešte aj vyzvaní diváci, aby ste písali do celorannej úlohy, v ktorej sa vás pýtame, či máte vy už na stole prvú jarnú zeleninu a tie ovocia, ktoré prichádzajú. Pán Rudolf z Bratislavy, je to bezohľadné zdieranie. Hlavne starších ľudí pomaly si nemôžem dovoliť okrem znitého ovocia a zeleniny takmer nič. Lenka z Osniny, ceny sú vysoké, ale vitamíny treba, píšte aj naďalej, pretože v ďalšej polhodine už budeme žrebovať krásne ceny a malo by prísť aj pani Lidia Ekart, na ktorú sa tešíme. A poďme si skúsiť nejaké auto. Ja som tam už sedela s doktorom Milkom. Aha. To treba... Sadni si, lebo keď som si sadla, tak mi But she doesn't want to go with you. When the beat is loud, that she wants to dance. Leto je pred dverami a vy si opäť môžete zašportovať s Teleránom. Každý útorok sa na vás teší Roman Juraško s atraktívnou súťažou o športový výstroj v hodnote 4 000 slovenských korún. Sledujte pondelkové Telerána a dozviete sa, kde sa bude súťaž konať a v akej disciplíne sa bude súťažiť. Tešíme sa na vás. O 8 je pripravený posledný spravodajský blok, želám vám pekné ráno.
Dlh v zdravotníctve narástol za rok o viac ako 1 miliardu korún. Najzadlženejšie sú najmä štátne nemocnice. Šéf rezortu Ivan Valentovič si myslí, že za to môže najmä zvyšovanie platov zdravotníkov. Oproti minulému roku narástli dlhy v zdravotníctve o takmer 800 miliónov korún. Najzadlženejšie štátne nemocnice majú najväčšie dlhy voči dodávateľom liekov a sociálnej poisťovni. Ministerstvo zdravotníctva spolu s rezortom financií musia vypracovať materiál, ako odĺžiť zdravotnícke zariadenia. Kabinet Roberta Fica by mal o ňom rokovať v septembri. Do zlých opozičných vzťahov zasiahol už aj Brusel. Predseda Európskej ľudovej strany totiž poslal 3 opozičným stranám list, v ktorom ich vyzýva na spoluprácu. SMK totiž po hlasovaní o Lisabonskej zmluve skončila v opozičnej izolácii. Minister spravodlivosti Harabin ohlásil na súdoch revolúciu. Tvrdí, že v občianskych sporoch budú rozhodovať efektívnejšie a rýchlejšie. Podľa ex-ministra Lipšica to bude ale presne naopak. Nový občiansky súdny poriadok, ktorý schválila vláda, zavádza tiež zjednodušenie dedičského konania či zrýchlené vydávanie predbežných opatrení. Slovenská republika sa stala členom Rady OSN pre ľudské práva so sídlom v Ženeve. Rozhodli o tom členské krajiny OSN v tajnom hlasovaní na 62. valnom zhromaždení v New Yorku. Náš 3-ročný mandát sa začína 20. júna. Predbežné výsledky parlamentných volieb v Gruzínsku potvrdzujú výrazné víťazstvo vládneho hnutia prozápadne orientovaného prezidenta Michaila Saakašviliho. Ten sa už vyhlásil za víťaza a zdôraznil, že voľby boli slobodné a spravodlivé. Opozícia demonštruje a trvá na tom, že ide o podvod. Švédsko uzavrelo časť priestoru jadrovej elektrárne na východnom pobreží krajiny. Stalo sa tak potom, čo pri vstupe do zariadenia zatkli muža s taškou so stopami výbušniny. Pre podozrenie z príprav sabotáže proti elektrárni zadržala polícia 2 zváračov. Prevádzku ale neprerušili. V západnej Keni zaživa upálili najmenej 11 starších ľudí potom, ako ich obvinili z čarodejníctva. Bolo medzi nimi 8 žien a 3 muži. Dav asi 100 ľudí chodilo domu k domu, zväzoval svoje obete a upaľoval ich. Kenská polícia vyslala do regiónu posily, aby zabránili ďalším násilnostiam. V nedeľu 25. mája bude v Bratislave koncertovať český spevák Daniel Landa. Koncert je súčasťou turné Československo 2008. 39-ročný spevák vystupuje len výnimočne, napriek tomu mu fanúšikovia zostávajú verní. V uplynulých 15 rokoch predal takmer 750 000 albumov. To už bola odo mňa na dnes posledná informácia. Prežite krásny deň. Dobré ráno aj pri poslednej predpovedi počasia v dnešnom Teleráne. Poďme sa pozrieť na aktuálne teploty. Sliač má 8 stupňov, Poprad 11, Nitra Hurbanovo 13 stupňov a najteplejšie je v Trebišove a v Košiciach 16 stupňov. Dnes očakávame veľkú miestami zmenšenú oblačnosť, a to najmä na juhu Slovenska. Miestami sa vyskytnú prehánky alebo občasný dážď, ojedinele aj búrky, a to najmä v horských oblastiach. Najvyššie denné teploty vystúpia na 15 až 20 stupňov na juhu stredného Slovenska a na východe na 22 stupňov. V horských oblastiach vo výške 1500 metrov očakávame 10 stupňov. Fúkať dnes bude severozápadný až severný vietor rýchlosťou do 20 km za hodinu. No a biopredpoveď na dnes udáva rizikový stupeň číslo 3, čo je mierna záťaž. Prežite krásny a úspešný deň. Na záver spravodajského bloku je tu šport. Vitajte.